Soj. Takže som tu z vás v našom treťom vlogu Man of the World. Dnešná téma je o športe, čiže Marco Reus. Marco Reus bude mať podľa mňa zlatú loptu. Je to hráč BVB, mladý je a už strieľa góly ako na bežiacom páse. Šupe góly ako nezastaviteľný. Takže tak. Je to hráč, ktorý sa vie ovládať, má dobré kľúčky a je proste dobrý. Proti Arsenalu hral dobre, proti Realu hral dobre, proste všetky zápasy, jemu sa vydaria všetky zápasy. Priame kopy, prekonaj Ronalda, je proste super. Je závodov. Takže je bleskovo rýchly a vodeodolný. Takže tak. Takže toto je koniec môjho vlogu. Čaute, posielam pusinky. 2 minúty. Majte sa.